Už za pár dní vyjde nový dizajn merču, ale nepoviem vám kedy konkrétne. Preto choďte na munomerch.sk a sledujte situáciu na vlastné nebezpečie. A taktiež týmto mesiacom začína znova súťaž o iPhone 11. Teda konkrétne o 4 iPhone 11 a jeden z nich budem losovať už zajtra. A všetko, čo vám treba, aby ste sa zapojili, je len odber na mojom kanáli. A taktiež komentár s vašim Instagramom, aby som vás vedel vylosovať. Takže hačte tam tie odbery, viac info o súťaži nájdete v popise, už ide si video. Ja vy čaute, moje meno je Moon a ja vás dneska vítam u úžasného videjka, pretože dneska sa trapním na plnom leveli, pretože si idem pozrieť svoje prvé komentáre, ktoré som uverejnil za svoj Instagram na Instagramoch ostatných ľudí. Proste, ak to ma nesledujete na Instagrame, tak tu vidíte môj Instagram, hej, Studio Moon. Tu môžete proste vidieť moje brutálne sexy fotečky, hej. Ale vec je tá, že keď pôjdeme hore do tých troch čiarok, alebo čo to je, a dáme, že your activity, a dáme interactions, akože moja história interakcií na Instagrame, jo, a dáme komenty, zoradiť od najstarších po najnovšie, tak tu teraz môžete vidieť moje staré komentáre, ktoré som kedy, pred, ja neviem, 7 rokmi dával na Instagram aj fotky ostatných ľudí. A bože, to je trapas, ale okej, poďme postupne, pretože toto, ľudia, toto tu videjko mi vôbec žiadny spôsob nehrá do kariéry, ja som to ani nemusel točiť. Čo mi to prinesie? Nič. To, čo to vám prinesie? Smiech z toho, že som degeš, smiech z toho, že som bol kid, a dokonca ešte radosť, že sa asi so mnou nudlička rozíde, lebo neviem, že či som tu niekedy. No jasne, ja som tu komentoval fotky, kde už, a to si robí sra. Okej, ľudia, ideme postupne, pretože toto je halus. Okej, takže môj prvý ever komentár na mojom Instagrame bol na nejakom účte, ktorý už neexistuje, a že ten jazycel vyzerá ako jahôdka XDDDD. Ja som bol extrémne cringe dieťa. Doteraz som cringe dieťa, do frasa, nič sa nezmenilo, pozri sa, pekná na teba nemáme. To možno bolo nejaké dievča, ale hej, hold, dnes, vtedy som ešte s nudličkou nechodil, jo, takže to je môj excuse. Ďalší Instagramový účet, ktorý neexistuje, proste môj Instagram je tak starý, že niektoré účty už boli zmazané kvôli tomu, že už tí ľudia zomreli, alebo ja neviem. Oh, like, bol reálne môj komentár. What? What? What the f***? Reálne už mám za sebou 4 komentáre a všetky sú na zmazaných Instagramových účtoch. Nejakej holke som napísal komentár, že stý like. Koťatko, koťatko. Jak to vymážem do frasa ten komentár, ja to tam nechcem mať. Get out of here. Toto všetko je každopádne pred 7 rokmi. Niektorí moji falušikovia sú mladší, ak tieto v komentáre. PewDiePie vydal túto fotku, proste svojej rybičky, a ja som tam napísal What the fuck is that? Really nigga. Okay, kto je toto? Je táto typka ešte aktívna? Jo, je. A do popisu tej fotky napísala Ready for Slovakia. A ja som jej potom napísal, že nice, I'm from Slovakia too. No boha, mon, ty si taký sim, že to až bol. Porty. Ah, jej, konečne niekto je, čo môže tolerovať moje správanie. Soži, kace na miniatúru. Táto sa ti vydaril. Ak som jej dal like. Reálne toto sú ľudia, ktorí už majú deti pomaly. Môj ďalší komentár je Instagram user. Žiješ choro. XDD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 D
A ja som mu tam napísal komentár Smoke Dick Airy Die hashtag sranda. Jo, takže už chápem, že prečo mi známi youtuberi nechcú odpisovať na Instagrame, pretože vidia, som niekedy im toto komentoval na Instagram postoch. Tu proste môj kolega v tej dobe vydal úplne klasickú fotku, proste ak je teda čo to je, oblek. A ja som mu tam napísal čašník. Bože, ja by som sa normálne takto prirval, keby som videl seba 15-ročnú do frasa. Tu znova môj tedajší kamarát, s ktorým som hral Minecraft, proste postol svoje raňajky. To je úplne normálna vec, ktorá sa dáva na Instagram. A ja som tam napísal Prečivo, chleba, 4 roliky. Toto je on... OK, tak to si nerobe, nech srandu. Kapo! Ja mi tej krása! Tu znova kamarát dal fotku, ako si dávajú čajík a ja som mu napísal ja že takto umrel. Bože, ja to budem mazať, toto není, hej, okej, okay. Ja neviem, čo mám s týmito komentárami, mám to vymazať, ja to aspoň, ja neviem. Jo, toto je tiež kamarátka, s ktorou som dávno točil Minecraft, pridala takúto fotku na Instagram a ja som jej tam napísal, že som sa zlakol, teraz nezaspím. Tieto emoji sú normálne najviac nepoužívané emoji, ktoré existujú na planete Zem a ja som ich vtedy používal. Jo, tu Gogo pridal fotku s Jirkou, tuším, v roku 2016 a ja som mu tam napísal, že ryb ľudská, hashtag Gogov prst. Vtedy ten komentár nedával veľmi zmysel, ale teraz už je celkovo on point, no. A jo, toto je nejaká ataková fotka a ja som mu tam komentoval, že dad noha. Ja som si všimla také chujiny proste, a jak mi toto mohlo napadnúť? Tu znova nejaký typek začínal na YouTube vtedy, tak postol svoj setup štvormonitorový. A ja som mu tam napísal komentár, že kamo, jak by som ťa rád ja zrušil môjim setupom, ale kvôli fans to nemôžem urobiť. Moon z roku 2016, drž p***. Skáde majú toto? To je čo za fotka? OK, tak aj môj komentár je on point. Čo je toto? Kámo, skáde? What? Zmaž to? Report? Don't like it? Don't really like it. Počúvaj ma, skáde to majú? Skáde to majú? To je preč? Aaaaaah!
OK, takže zase mi všetky ostatné komentáre sú už on point, pretože som ich publikoval tak 3 roky dozadu, kde už som bol trošku normálnejší. Ale ľudia, počúvajte ma. Toto bol ten najhorší nápad na svete, prečo som vôbec také video robil, počúvajte ma. Kupujte merch na munomerch.sk, je nová kolekcia, ľudia. Dajte odber hlavne. A nechcete, aby som sa pozeral na lajky k tomu, komu som prvému dal like. Prečo to je kto? OK, ja končím, počúvajte ma. Ešte sa tu kvôli mne nubliška po... Hej, počúvaj ma, ja terminujem celý Instagram, jak to urobím? Dajte mi follow na Instagram, inak si ho zruším. OK, končím. Oh yeah, yeah. Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah.